Ilonka patrila k veľmi zámožnej aristokratickej rodine. Mala veľmi šťastné detstvo, ktoré prežila na Slovensku, v kaštieloch, zámkoch a vilkách, napríklad v Betliari. Keďže v roku 1944 museli všetky svoje majetky aristokrati na Slovensku opustiť, Andrašiovci sa rozhodli odísť do Lichtenštajnska a Ilonkiny rodičia a brat žili vo Vadúze. Ona sa však rozhodla, že ostane doma v Budapešti, kde mala už svoju prácu, školu za sebou. Nebolo jej umožnené študovať na vysokej škole, pretože verejné školy boli pre šľachtu ešte aj v tom období, keď študovala, zakázané. Takže nakoniec si cez Červený kríž urobila nejaké kurzy a stala sa ošetrovateľkou. Dopracovala sa až na hlavnú sestru v nemocnici v Sikla Kórház v Budapešti. Za tú svoju pomoc, najmä cirkvi a utečencom, si potom vyslúžila perzekuovanie v 50. rokoch, kedy bola prenasledovaná. Neskôr bola dokonca aj vo väzení, nemohla cestovať, dokonca ani na pohreb svojho otca. Nakoniec, keď jej bolo umožnené cestovať, a mohla sa vrátiť aj do kaštieľa v Betliari, kde však chodila iba anonymne spolu so sprievodcami, nikdy na seba neupozorňovala. My môžeme iba rozmýšľať nad tým, čo jej behalo hlavou, keď chodila okolo sekretára, kde bola zavretá kniha od jej babičky, ktorá má naozaj veľkú historickú umeleckú hodnotu. Na jeseň v roku 2016 sme s kolegami z Múzea Betliar zažili niečo, čo mnohí odborníci označovali ako múzejnú senzáciu roka. Kolegovia zo stolárskej dielne upozornili vtedajšieho riaditeľa Juliusa Barciho na túto barokovú komodu a na skutočnosť, že jej najvrchnejšia zásuvka je zamknutá a nedá sa otvoriť. Zároveň si pýtali aj povolenie na jej otvorenie. A do niekoľkých minút sa v kaštieli Betliar rozniesla správa, že sme našli nález. Pri prezeraní vecí v zásuvke a najmä pri prezeraní korešpondencie sme vedeli identifikovať pôvodného majiteľa týchto predmetov. Bola to grófka Ilona Andrášiová, dcéra posledného majiteľa tohto kaštieľa, grófa Emanuela II. Andrášiho. Najviac nás zaujali modlitebné knižky, ktoré boli menšieho formátu a z nich práve tá najmenšia, ktorá sa nám ledva zmestila do dlane. Po vyše 70 rokoch sme v zásuvke našli mimoriadne vzácnu knihu hodiniek Ilony Andrášiovej, rukopis konca 15. storočia. Hodinky sú špecifický druh stredovekej náboženskej literatúry. Sú to v podstate kódexy, veľmi často iluminované kódexy, rozšírené predovšetkým v 14. a 15. storočí. A ich obsahom sú modlitby a rôzne čítania liturgické, ktoré sú štrukturované podľa hodín v noci aj vo dne. Odtiaľ aj samotný ich názov. Odtiaľ aj termíny typu matutínum alebo vešperále, kompletorium, laudy, tercie. Tieto označujú jednotlivé hodiny. S odstupom 3 hodín sa počas dňa aj noci mali tieto hodinky čítať. Ako už vyplýva z tejto funkcie, nešlo o rukopisy veľkého formátu, ktoré poznáme tiež, to sú misály alebo antifonáre ako súčasti oltárov. Naopak hodinky boli vždy predmetom súkromného vlastníctva, boli určené pre celkom konkrétnu osobu a to predurčilo aj ich štruktúru a ich formát a napokon aj výzdobu. Sú teda malého formátu, nosili sa doslova do písmena vo vrecku alebo za opaskom. Stále ich majitelia nosili so sebou, to súviselo aj s ich funkciou. A to si vyžadovalo aj iný prístup k ich výzdobe alebo k štruktúre ich textu. Kódex Ilony Andrášiovej bol vytvorený niekedy medzi rokmi 1460 až 1480, pravdepodobne v Brugách, v dnešnom Belgicku, v ateliéri jedného slávneho iluminátora Vilema Vrelanta. Z jeho dielne poznáme okolo 70 iluminovaných rukopisov, nie nevyhnutne všetko hodiniek, ktoré sú ale dnes roztrúsené po rôznych knižničných a muzejných zbierkach po celom svete. Okrem teda belgických a holandských múzeí, veľmi veľa sa ich dostalo rôznymi cestami do amerických zbierok. Stadiaľ pochádzajú potom aj tie najbližšie analógie pre iluminácie knihy hodiniek Ilony Andrášiovej.
Tie nachádzame v tomto kódexe na 15 fóliách, vlastne na 15 dvojstranách. Sám o sebe ten kódex má vyše 250 pergamenových listov, ale len teda na 15 sú miniatúry figurálne. Ich obsahom je zväčša nejaký biblický výjav, najmä teda tie najfrekventovanejšie, ako sú zvestovanie, navštívenie, klanenie troch kráľov, konec koncov išlo mariánske hodinky. A čo je na nich ešte veľmi pozoruhodné je, že sú vytvorené jednou špeciálnou technikou, ktorá sa nazýva grisaille, z francúzskeho slova gris, šedý. To znamená, že nie sú celkom monochromné, ale tá ich farebnosť je zredukovaná vlastne do šedých tónov, ktoré dominujú, plus teda niekoľkých akcentov, najmä zlatých svetožiar, niektorých ornamentov a tzv. Inkarnátu, čo je farba ľudskej kože. Takýto typ výzdoby bol rozšírený od začiatku 14. storočia až po začiatok 16. storočia. A nie len v knižnom maliarstve, stretávame sa s ním veľmi skoro aj v nástennom maliarstve, napríklad u Giotta, alebo vo francúzskych rukopisoch 14. storočia. Ale veľmi veľký úspech zaznamenala táto grisaille technika v tabulovom maliarstve oltárnych obrazov vo Flámsku, Nizozemsku, okolo polovice 15. storočia. Kniha hodiniek z Betliara je svojím spôsobom unikátom hneď v niekoľkých ohľadoch. Okrem toho nálezu, o ktorom sme hovorili, máme dočinenia s rukopisom, aký nemá páru v slovenských muzejných alebo knižničných zbierkach. On je v tomto zmysle oveľa zaujímavejší v medzinárodnom kontexte. Väčšina svetových múzeí majú podobné rukopisy zdigitalizované v kompletnom rozsahu, čiže vy si ich viete online prelistovať, viete si ich zväčšiť v podstate do takých rozmerov, akých normálny používateľ nikdy nevidel. A to je zámerom aj digitalizácie knihy hodiniek Ilony Andrašiovej, ktorá sa uskutočnila v laboratóriách Slovenskej národnej galérie. Ten rukopis pred výstavou musel prejsť takým základným konzervátorským ošetrením, najmä sa spevnila jeho väzba a pri tej príležitosti boli jednotlivé tie zložky rozložené, takže sme mohli ich jednu po druhej podrobiť skenovaniu v skeneroch s vysokým rozlíšením v Národnej galérii. A momentálne sa spracovávajú tieto dáta do podoby, ktorá by umožnila už vzhľadom na ich objem aj ich publikovanie na niektorej zo špecializovaných internetových domén, ktoré sú určené pre výskum stredovekých iluminovaných rukopisov. Týmto spôsobom dostaneme vlastne výzdobu, ale aj celý ten kódex, jeho obsah do kontextu medzinárodného výskumu a bude poskytnutý aj na ďalšie analýzy. Bez toho, aby tí kolegovia, či už zo Spojených štátov, alebo z Belgicka, z Francúzska, museli nevyhnutne študovať originál.